10 kontroverzných faktov o Zuzane Strauss-Plačkovej. Bola obvinená z obchodovania s drogami a podpory zločineckej skupiny počas policajnej akcie Chikara. Napriek vážnym obvineniam nebola vzatá do väzby, čo vyvolalo kritiku voči polícii a súdnictvu. Dvaja kľúčoví svedkovia kauzy zomreli za podozrivých okolností. Viaceré plastické operácie a estetické zákroky vzbudzujúce diskusie o vplyve na mladých sledujúcich. Nahé a provokatívne fotografie publikované na verejnosti spôsobili kontroverzie. Časté používanie vulgarizmov a neštandardné správanie na Instagrame zaujali, ale aj pohoršili mnohých ľudí. Výrazné míňanie na luxusné predmety vyvoláva otázky o pôvode financií. Verbálne konflikty s celebritami, ktoré eskalovali na sociálnych sieťach. Propagácia produktov s pochybnou kvalitou, napríklad čajov na chudnutie alebo zázračných doplnkov výživy. Médiá a verejnosť ju spájali so známymi osobami z kriminálneho prostredia, čo ovplyvnilo jej povesť. Nezabudnite dať like a prihlásiť sa na odber.